Nedeľa 18. októbra bola pre holičských seniorov o čosi slávnostnejšia ako tie ostatné. Popoludní sa v hojnom počte zišli v dennom centre klubu seniorov, aby si spoločne pripomenuli práve prebiehajúci mesiac úcty k starším. Úvodnými veršami privítala prítomných Viera Mikulášiková, predsednička základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska v Holíči, ktorá podujatie pripravila. Po nej sa účastníkom slávnosti prihovorila aj predsednička holíckej organizácie Zväzu telesne postihnutých Viola Kvašnevská. Niekoľko úprimných slov odovzdal prítomným dôchodcom aj primátor Zdenko Čambal. Ako zdôraznil, seniori si zaslúžia našu úctu a pozornosť nielen počas októbra, ale svoju láskavosť by sme im mali prejavovať po celý rok. Ocenil tiež doterajšiu aktívnu činnosť holíckych seniorov, ktorú podporil zvyčajným finančným darom. Oficiálnu časť slavnostného podujatia doplnil kultúrny program. Sálu rozozneli svojim spevom členky speváckého súboru Luna a po nich prišiel niekoľko pesniček zaspievať aj mužský spevácky zbor Echo. Ďalšie chvíle už patrili voľnej zábave. V priateľskej atmosfére, pri poháriku vína či sladkých koláčikoch a pri pesničkách Heligonkarov bolo až do večera určite o čom rozprávať.